Páčil sa vám včerajší stream večerný od tiramisu? Že sa vám to páčilo? Aha, už je tam ryba. Pri spustení dolu mi to zobral. Bože, to sú krásne ryby. Neviem, odkiaľ sa tieto veľké tu zobrali. A inokedy, viem, že chalani chcú... A krásne sfarbený. Poď, ukáž sa. Krásne sfarbený. A kde sa tieto veľké ryby tu berú? To sú docela veľké ryby. To sú také ryby cez 30 cm, 35 cm, no. No zrovna vám dvom by sa to nemalo ľúbiť, chalani. Vy nemáte na to vek ešte. Tiramisu a podobné akcie. Pozri sa, počkaj. Chcem vám ho ukázať, aby si láhol, zostal v kľude, aby ste videli dokonalosť. A to je pstrúh s červíkom v hube. Na streame a bude to vidieť 143 ľudí aktuálne. Pozeraj, krásne. Vidíš to, jak zostal ležať? Ešte upravíme tak, aby to bolo na fotku. Malý červíček. Ja mám desinku háčik teraz, knápek, a pozeraj, ako drží ten knápek. Je to desinka háčik, desinka, žiadny, ani osmička nie je dokonca, je to desinka háčik. Nemôžem ho vyháč, musím ho zobrať. Vydrž môj. A bez protihroty, to sú samozrejme bez protihroty. Nedá mi ani chvíľku, nádherne. Čau, bráško. Krásne. Tento tiež pôjde na kocúra.